A to robí aj Tomáš. No, nedá si pri tom dole ani položky. Inak Laura zase od neho dostala tulipány. No. No a minimálne 100-krát mu povedala, že má rada rúže. A že vraj sa s ním chce rozísť. No, Dominika mi to povedala. No, ale nie kvôli tulipánom. No. Vyprchala tam iskra. No, že vraj. Ale to nie je pravda. No, nie, nie, nie. Po 7 rokoch nevyprchá iskra z každého vzťahu. A čo si? Ja som s Tomášom 7 rokov. No, a on je šťastný. Áno. Nie, ona sa s ním chcela rozísť už na prvom. Ale však Zuza mi to povedala. No tak áno, asi to má od Dominiky. Jej, áno, prepáč, no, chcela som od teba ten recept na ten hrnčekový koláč. Pokazila sa mi váha, no. Počkaj, ja si to nezapamätám. Nie, prosím ťa, pošli mi to, prosím. Dobre? No, hrnčeky mám. No, normálne. Jako klasické. A jasne, to by mi nenapadlo. Použiť šálky na kávu. Čo si? Čak, hrnčekový koláč, nie? No. Inak počúva ma, ja som zvedavá, či sa s ním rozíde. No tak určite až po dovolenke. No. Inak to by bolo hrozné, keby ju tam požiadal o ruku. Je, áno, jasné, dobre. Dobre, jasné, čau, pa. Laura, nech sa s ním radšej nerozchádza. Prečo? Môže byť rád, že sa našiel nejaký blbec, čo je s ňou ochotný žiť. Čo? Aj za tie tulipány by mala byť rada, ja by som jej nedal ani kaktus. Kedy upečieš ten koláč? Ty si počula všetko? Nie, len mám chuť na sladké.